1. Takže čaute, dneska si urobíme ochutnávku čudných sladkostí, virálnych sladkostí, takže začíname. Takže ideme na prvú sladkosť. No, aká to bude? Kamerán, môžeš ísť natočiť. Takže mohli by sme si dať asi toto. Týmto by som začal. Môžeme týmto začať, takže 112 tu. Áno, výborný stvorok, no. A toto sú pálivé medvedíky. Gumové, hej. Tu máš druhý. Ja nemôžem to zvedieť. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. To je jedno, najlepšie. Fine light and beautiful sea. I chose to be happy. Tak jak to chutná? To má byť. Toto je taste. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light and beautiful sea. I chose. Ale je to štiplavé. Kus. Áno, kus. Je to trošičku štiplavé. Ja neviem, či mám ako... Chutí to tak, ako keby do toho nastriekli čili. No shit, Sherlock. Ako ja neviem, či mám už také zničené tie bunky po tom hocipe, ale ako necítim. Ani ja. Ja si mám... Kus. Ty máš zničené, že taký si mal kúsok. Pozrite sa na video, uvidíte. Sa to sme pozerali. Dobre. No. Koľko z 10? No daj. No tak nie je to zase najlepšie. Gumené palivé medvedíky. To neviem, kto to vymyslel. Taký, akože nedal by som si to. 6-10. Ako ja by som si to tiež len tak nedal, aby asi tých 4,5. 4,5. A ja by som na tomu dal 7,5. 7,5? Dobre. 7,5? 6,5. 6,5? Dobre, to chutnalo. No shit, Sherlock. Dobre. Takže môžeme ísť rovno na to. Toto sú Pili. That you had. Soft candy. To sú také mäkké cukríky, ktoré sa dajú ošúpať. No shit, Sherlock. Mangové. Mangové, no. Banánové slopky. To je mango. Á. Dobre, ideme na to. Zlato. Takže. Ty nemáš, vieš, že nemáš reklamu? Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Ideme si to otvoriť. Jak to voní? Ako mango. Áno. No čo, ideme to ochutnať? Najprv si to ošúpame, ne? Ok. Ja mám toto konce. No pekne si to ošúpaj, Maša. No, končka. A pomôžeš? Aha, dá sa to ošúpať. Ja to neviem ošúpať. Pozri, aha. Oh yeah. Oh yeah, boy. Oh yeah, boy. Yeah, boy. That's it. That lovely? Tak teraz jem tú šupku. Zješ tú šupku, áno. Ja neviem jak. Jak mango. Pomôže mi niekto? Teraz to A potom tu máme mango. Pomôže mi niekto? To je lepšie. Víš, tu máš také mokré. Neviem. Dobre to je. Vnútrajšok je lepší. Myslíš? Šupka. V každom videu ťa zatiaľ krmím.
fakt. No, No to je takže pravda. môžeme ísť rovno na Tieto cukríky. Peelable Gummies. Dám vám sem fotku. Takže Ja? takto to vyzerá nejako. Môžeme ísť rovno na to. Takže Otvoríme si to, no. Aha, on nemá, to nevadí. Nevadí. Around me are familiar faces, worn No tak to vyzerá taká kocička. Skip A vnútri je nejaké zvieratko s cukríkom. jedlo. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine like the beautiful city, I chose to be happy. Ideme na to. Skip it. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine like the beautiful O čom to city, I japuješ, chose to bratku? be happy. O čom to japuješ? Počkaj, tak to stalo. Počkaj, ja vám to takto ukážem. Oh yeah. Oh yeah, boy. Oh yeah, boy. Ja tu mám... My máme pingvínov obidvaja. Pingvín. A tu je nadbytočná šupka. Pingvínus. Okaz? Pingvínus. Okaz? To je fakt pingvín. To chutí jak to je gumené, veď, ešte ten hmyz gumený, ne? No, fuj. Ochutnaj toto. Vieš, ten gumený hmyz za To je 5 dobré. centov. To chutí jak ten gumený hmyz za 5 centov, vieš. Hej. Počkaj, toto je jedno. To je toto iné, to nie je ono. No dobre. Tak Môžeme teraz by ísť- som išiel na... to To sme už mali, áno. Tak na toto by som išiel asi. Dobre. Ideme na najväčší Ja toto ne. Dobre, nevadí. No, takže máme tu modrý takis. Červené, to je... Počkaj. Nie sú červené, sú modré. No, nehovor. Ale to, Dobre. to má No, veci, takže idem si zobrať. ale to má veci stopen. Pozrite sa. Taký väčší stúpen. No, Však keď sa, on tu jebuje celé video. Celé. však sa pozri na toto. Extreme. No, 3, 2, 1. Jak to kopná. Veľmi dobre. A má... Ale ty máš to spinavé. Lebo je to chili. Je to chili. Je to dobre. Pohode. Ja som ešte jedna. Ne. No, dobre to je akože, hej. Vôbec ti práve to není. No, Pretože tu je extreme. Jako Vôbec. to má vono? No... Bad. Fuj, bad. Dobre. skôr to je také kyslejšie než kytlavé. No kto to vymyslel toto? Tvoja mamka. Toto je fake. Tvoja mamka je fake. No dobre, Čakaj tu má. čiže teraz ideme na Jailbreak. áno. Let's go. Shine bright like a diamond. Sú to veľmi tvrdé cukríky. Let's go. No. A musíš povedať. Ktoré sa nemôžu kúsať. To je také kus. Je to veľká guľa. Taká Ja veľmi sa- tvrdá. Ktorá sa nepapá. Pozrite, také guličky sú Taká to. gulička je. No. No. A alebo ty si vydávaš zuby. No, čiže ideme na to. 3, 2, Radšej tu negus. ja viem, 3, 2. Ja mám hroznotý marshmallow. Co je? Počkaj, som to zle otvoril, to som tu mal. Kde sú tu? Ja aj tu, počkajte. Tu je taký dzinzik. Tu tak to otvorím. Ja chcem jeden. Aha, tu. Dobre. Asi, mám pocit. Áno. Tak sa to dá No aj môj spolužiak. Ja Ale chcem maličké. jeden. Ja to nebudem kúsať. Tak mám taký pocit, že to až do zajtra budeme smúľať. A ja chcem. Jep. Máme benzín, máme gas. Ja si dám jeden. Ne. Oho. A
A zabudli sme ohodnotiť tie veci. Jaké? Prvé sme ohodnotili toto. Toto už nie. Takže toto by som dal. Ja by som dal 8,5. 8. Je takých 7. 5, ne. 3. Dobre, nehodí. Lebo trochu Tieto guličky, ja by som tomu dal taký, akože, no, neviem. Máme nejakú melónovú. Neviem hroznú. By som tomu dal tak 5 z 10. 4. Tak. Môžem aj ja? OK. Takýsky? Koľko? Ja by som dal takých. Takýsky sme hodnotili. 5,5. Aha, 5,5, ja takých 7. Hej, myslíš? No, na takýsky. Dobre. Takže ak sa vám Video páčilo, zanechajte like a odber. A zvonec. a rozprávky je koniec. Čaute.